Narcista a nevera? Som psychologička a poviem vám niečo viac. Možno niekedy budete počuť z úst vášho partnera následovnú vetu. Ospravedlňujem sa, že som ťa podviedol. Je mi to veľmi ľúto. Avšak nedávala si mi dostatočnú pozornosť. Chcel som od teba viac. Všetci ostatní mi ju dávali, iba ty nie. A vlastne je to tvoja chyba, že som ťa podviedol. Keby si sa mi venovala, určite by som takúto vec neurobil. Toto je typický argument narcistickej osobnosti. Ak ste v kontakte s takýmto človekom, premýšľajte nad tým, či chcete v takomto vzťahu skutočne zostať.